Základová doska vo Veľkom grobe vzdialenom len 25 minút od centra Bratislavy je už hotová. A teraz na nej za 3 dni postavíme Dom snov. Dobre. Hej, ha! Bacha, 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 bacha. Neprevezuje ti polystyren. Chcete vedieť, aký je stav zatiaľ? Áno. Super, tak sa pozrieť na druhú stranu. Kto sa stane víťazom? Kto postúpi do finále? Dom snov. V stredu o 20:35 na Jojke.